Ďakujem Jarka aj za odvahu, aj že vlastne fotografa sa hovorila, že by niečo rozprával. Ja mám tému proces životnej integrácie v agilnom riadení. Ja chodím sem fotiť a keď fotím, tak nepočujem, takže som si v agilnom riadení musel niečo prečítať, ale z toho, čo som zachytil, tak mi sa zdalo veľa podobností. A ja vám krátko o tom poviem, čas je vybudovaný. Tak je to nová forma konštelácií, to si chcete už teraz poskať, tak sa poskúpia, ale na konci to vidím. A nová v tom, že máme život rozdelený do 7 častí, alebo naše vedomie. A čo sú to vlastne konštelácie, veľmi v skratke, je to nejaké informačné pole, ku ktorému všetci normálne máme prístup, akorát vďaka tým konšteláciám sa to nejak zosilní a proste nám tie informácie chodia. A ja si na každom, či tomu verí alebo neverí, napríklad počul som, že niekto verí na to, že existuje Wi-Fi a majú na to nejaké zariadenia a to zariadenie tu Wi-Fi detektuje. Takže pri tom informačnom poli je tá výhoda, že nepotrebujeme zariadenie a vlastne nejaké informácie na to dia a sa to vyberie. Názorne zhruba, jak tých 7 častí vyzerá, je to od 1 po 7, keď jednotka, keď sme ešte v kružku, dvojka deti, trojka dospievame, štvorka, to je zhruba, keď sme asi všetci dospeli, potom nejaká zrelá dospelosť, staroba až po smrť. A no to aj v praxi vyzerá, keď by klient bola nejaká dospelá žena, tak ja na zem postavím tie čísla, ja postavím na štvorku. A cieľ tohto je vlastne, aby uvidela v skutočnosti to, čo sa dialo v tých predchádzajúcich troch fázach, ale v súvislosti s témou, ktorú si ten klient alebo tá klientka zadá. Takže nie len to vidieť, lebo niekedy na niečo čumím, ale aj tak to nevidím, ale aj to uvidieť. A keď sa mi podarí uvidieť to, čo už v sebe mám, tak je veľká šanca, že sa mi to možno podarí aj integrovať, čiže sa to stane mojou súčasťou. Potom som si vypichol pár podrobností z toho, čo som si naštudoval agilného prístupu a toho lead. Je to nejaký triezivý pohľad, čiže sa pozeráme na to, čo je. Nesnažíme sa nejak si to ako prefarbovať, ale naozaj to nejak detekovať a identifikovať. Potom potvorenosť, nielen v tom, že sa rozprávame, ale vlastne aj v tom, že vnímam to, čo sa deje, lebo vlastne asi by ste sa ďaleko nedostali, keby ste si povedali, že tie veci sú inak a proste sa to riadne alebo plánovanie vedíte. A tým pádom aj to, že viac sa sústredíme na to, čo je teraz a nie v ďalekej budúcnosti, viac to, s čím robíme teraz na tej štartovej čiare, ako to, čo sú nejaké tie neznáme výzvy, tak nebudú ďalej. A potom vlastne aj výber robíme s tým, že tá budúcnosť, to sa vlastne len tak smejeme trošku, že máme o nej nejakú predstavu a potom tá budúcnosť sa smeje nám, že aha, možno si sa trafil, alebo si sa netrafil do toho, jak si predstavujeme, ale ona sa deje svojím spôsobom. Rovnako je minulosť, tá už bola, už sa vráti, ale jediné, čo z minulosti vlastne zaujímavé je to, akým spôsobom na nás pôsobí teraz. Ale to, čo už prešlo, tak to už proste prešlo a to sa nevráti. A vlastne jediné, čo nám tým pádom ostáva, je prítomnosť a môžeme byť aj ako keby svedkami alebo pozorovať to, čo sa v skutočnosti deje, čomu čelíme, alebo čo je naša realita, vlastne to je tá práca tých ktorí vedú konštelácie tohto typu, aby byť s tým klientom, aby naozaj vedelo, čo sa deje teraz, čo je veľmi prítomné. A my v tej konštelácii hovoríme tú prítomnosť aj dospelosť, čiže je to to, keď niekto je schopný sa nejak vnímať alebo mať nejaký nadhľad, dokázať sa vidieť z nadhľadu alebo zo spolupracujúcich. A príklad, toto dospelosť nie je, ale je to zase to, čím sme si vlastne všetci prešli, je to nejaké dospievanie, kedy to bolo ja, alebo ja chcem, ty musíš, alebo je to nejaká kontrola. A niekedy mi to pomáha počas dňa bežných situácií si tak čukovať,
či som v tomto štádiu, alebo v tomto, alebo v tom dospelom. Keď dospelo sme, keď sa s niekým hádame, rozhodujeme a vlastných hádavostí. Ale rovnako to môže byť súčasťou našej, nášho bytia teraz, byť ako deti, je to poriadku, aj dobre opravedli. Takže, kto môže byť klientom, je to buď jednotlivec, tým, alebo organizácia, a väčšinou, keď to je viac početné, tak proste to pár zástupcov z toho týmu alebo z organizácie. A ide skoro to, koho tlačí tá, ten trn v pete, tak ten si dáva tú zákazku. No a žena mi poradila, aby som dala, že kedy sme ready, tak buď keď trpíme, alebo sme vyčerpaní, alebo v koncov, alebo keď týmu sa nedarí, alebo sme zahltení, zamrznutí, či na tej individuálnej úrovni, alebo skupinovej, alebo tá firma, alebo organizácia ide niekde do pýtek. Čo sa snažíme dosiahnuť? Vlastne nesnažíme sa nič. To som hovoril predtým, že naša úloha je vlastne len vidieť to, čo je teraz a nejakým spôsobom to uznať. Keď to dokážeme uznať, tak je veľká šanca, že sa to stane našou súčasťou a sami sa môžeme dostať ďalej. Ako sa cítime po nejakých konštaláciách, takýchto nie nevyhnutne šťastný, možno viac dosadnutý, možno viac konfrontovaný s pravdou, s tým, ako to je. Keď čas ste spali, je čas starať.